Čaute, dnes si povieme niečo o kapsičkách na bicykle. Kapsičky na bicykloch, hlavne na cestných a teda na tých s tou vyššou cenovkou, sú dnes niečím, čo cyklistov rozdeľuje na dva tábory. Jedni vravia, daj to dole, na čo to tam máš, čo v tom vozíš, nevyzerá to dobre. A druhí vravia, je to super, dám si tam čo chcem a vôbec mi nevadí alebo neriešim, ako to vyzerá. Poďme si povedať výhody a nevýhody takýchto kapsičiek. Podsedlová kapsička ideálna na drobnosti, ktoré nepotrebujete za jazdy vyťahovať a vôbec s nimi manipulovať, čiže vhodná napríklad na nejaký multitool, energetickú tyčinku, gel, prípadne si tam môžete dať kľúče alebo dušu v prípade defektu. Čiže vlastne ideálne na veci, ktoré nepotrebujete za jazdy vyťahovať, ale ich na bicykli vozíte a máte kedykoľvek k dispozícii. V poslednej dobe je u cyklistov docela obľúbená a rozšírená aj kapsička podriadidla, ktorá je vhodná hlavne v chladnejšom období, kedy si do takejto kapse viete zbaliť vestu, prípadne dres s dlhým rukávom, návleky, rukavice, čiapku a čokoľvek, čo v prípade potreby jednoducho vyťahnete a dáte na seba. Určite sa tam zmestia aj telefón, kľúče, znova energetické tyčinky, gely a podobne, čo nemusíte voziť v drese, ale jednoducho si to takto zbalíte. No a aké sú vlastne výhody a nevýhody týchto kapsičiek? Čo sa týka nevýhody, tak asi ma ani nič nenapadá, možno je to naozaj vzhľad, ktorý je ale subjektívny, niekomu neprekáža, niekto to proste nerieši. Treba si uvedomiť, že my amatéri nie sme profíci, logicky, a teda na žiadne výjazdy s nami nebude chodiť sprievodné vozidlo, ktoré by nám vozilo všetky potrebné veci a v prípade potreby by nám ich podávali z auta. Čiže si tieto veci, či už na opravu defektov, nejaké oblečenie, jedlo a podobne musíme voziť so sebou a máme v zásade dve možnosti. Buď si to dáme do dresu, budeme mať napchatý dres, ktorý ani nevyzerá dobre, nie je to ani pohodlné, alebo zvolíme takéto kapsičky a máme to vyriešené, bude sa nám pohodlne voziť, pohodlne jazdiť a všetko máme vždy pekne po ruke. Ja vám teraz ukážem, čo ja mám v zadnej podsedlovej kapsičke. Bude to možno trošku nemotorné, pretože robím to jednou rukou, v druhej mám telefón. Čiže povolím, otvorím zips, tam energetická tyčinka, tmel do galusiek v prípade defektu a ešte takýto drobný multitool, rovnaká značka ako samotná taštička JRC Components, dostupné na našom e-shope alebo v našom servise bicyklov. Poďme sa pozrieť dopredu. V prednej kapse väčšinou nosím oblečenie, a to teda len v tom prípade, že počasie si to vyžaduje, a ináč v lete ju nenosím. Čiže tu mám vestu, pretože ráno do obeda je pomerne chladno, v prípade v zjazdoch je to dobrá vec. Ďalej tu mám rukavice, keďže dnes je 9 stupňov, asi v zjazde si ich možno dám. Je tu čiapka, v prípade, že bol naozaj nepríjemne, pôjde na hlavu, a tiež ešte nejaké energetické gely. Môžete si tam dať kľúče, telefón, v podstate čokoľvek, čo sa vám tam zmestí a nechcete to nosiť v drese, vo vrecku. Takže toto ja nosím v kapsičkách na svojom cestnom bicykli. Ak máte nejaké otázky, komentáre, kľudne píšte do komentárov pod týmto videom. Čaute.